Možnosti poučať si loď a vybrať si tú správnu je veľa. Ja vám dnes ukážem jednu z tých lepších možností. To je katamarán, ktorý má výhodu obrovského priestoru, pomernej stability a komfortu. Vchádzame na loď. Predsienka, všetko polstrované, jedna obývačka. Ideme hore. Kapitánsky mostík, pravý, ľavý motor. Keď pristávate, ideálne vypnúť kormidlo, ovládate cez motory. Navigácia, je tu autopilot, hĺbkomer, windmeter, ukazuje smer vetru, rýchlosť vetru. Posádka môže chillovať. Predok, zase sieť, kde sa dá ležať, predu kotva, elektronika na kotvu, ďalšie ležanie. Sú ešte ďalšie dve kajuty vpredu, väčšinou to býva pre posádku. Keď si ľudia nepoznajú kapitánov, tak kapitán si zoberie so sebou ešte niekoho a ovládajú celý týždeň loď. Ďalšie kajuty. Ideme dole. Obývačka. Tuto sa ovláda loď, elektronika, komplet celej lode. Tu máme ladničku, druhú ladničku, celá kuchynka, zase navigácie, mapy, rádio. Jedna kajuta, záchod, sprcha. Na druhej strane zrkadlovo. Zase každá kajuta má vlastnú sprchu a záchod, elektronický.